Hlavné mesto pripravuje v súvislosti s bratislavským parkovacím asistentom, kde platí mestská parkovacia politika, viaceré systémové zmeny. Chce napríklad rozšíriť použitie bonusovej karty tak, aby platila v každej zaregulovanej zóne bez výnimky. Zjednodušiť by sa mali tiež časy regulácie v zónach PAS. Všetky navrhované zmeny prediskutujú s obyvateľmi. V pláne magistrátu je, aby začali platiť v budúcom roku. Tretí ročník podujatia Klimatón Bratislava sa bude konať počas víkendu 21. až 23. októbra. Týmy budú vytvárať inovatívne technologické riešenia, ktoré zlepšujú život v meste a zmierňujú dopady klimatickej zmeny. Najlepšie týmy si rozdelia 10 000 eur. Organizátorom podujatia je hlavné mesto Bratislava spolu s inovačnou poradenskou spoločnosťou. Záujemcovia sa môžu prihlásiť cez stránku www.klimatombratislava.sk. V sobotu otvorili mestské lesy náučný chodník venovaný netopierom. Program otvorili na zástavke Železná studnička, kde začína približne kilometrová trasa nenáročným terénom. Potom sa vrátili späť k rybníku, kde pokračovali odchytom netopierov. Priniesli mali so sebou len teplé oblečenie a baterku. Petržalka podporí veľké športové kluby aj v roku 2023. Žiadosti o dotácie môžu podávať do 15. novembra. S povinnými prílohami je možné ich posielať len prostredníctvom elektronického portálu. Samospráva by mala budúci rok prerozdeliť viac ako 196 000 eur. Podrobné informácie nájdu žiadatelia na webovej stránke mestskej časti, prípadne vo všeobecne záväznom nariadení z roku 2020. Nová trolejbusová trať medzi Patrónkou a Rivierou by mala prepojiť dlhé diely s celým systémom trolejbusových tratí v hlavnom meste. Hlavným cieľom projektu je zníženie negatívnych dosahov dopravy na životné prostredie a tiež zefektívnenie prevádzky MHD i zvýšenie dostupnosti významných cieľov ciest pre obyvateľov dlhých dielov. Modernizácia železničnej trate z Devínskej Novej Vsi do Rakúska je vysokonávratná. Druhá koľaj má zmysel až po zvýšení kapacity Bratislavskej hlavnej stanice. Vyplýva to z hodnotenia útvaru hodnoty za peniaze, ktorý sa venuje tomuto projektu. Pravidelná linka tu premáva na trase hlavná stanica, Lamač, Devínska Nová Ves až do Viedne. Cieľom projektu je dostať na trať viac vlakov, pribudnúť by mali diaľkové aj regionálne a z inej trate sa presmerujú nákladné vlaky. Najstaršie slovenské atletické športové podujatie Národný beh Devín Bratislava vstúpi do svojej druhej stovky v nedeľu 9. októbra o 10. hodine. Na 74. ročník je už spustená registrácia. Najvýhodnejšie štartovné je pri prihlásení sa do 30. septembra. Novinka je štart vo vlnách po 1000 bežcov podľa výkonnosti. Poverená predsedníčka správneho súdu v Bratislave Eva Behránová vyhlásila výberové konanie na 14 voľných miest sudcu správneho súdu. Termín na predkladanie žiadosti je do 21. októbra. Celý text vyhlásenia sa nachádza na webovom sídle Ministerstva spravodlivosti, Súdnej rady i Najvyššieho správneho súdu Slovenska.